okná a detský sen včielka ti vo dlani. Za znamným dní slníčko sa jeho lúčami sen svého názeje je sen. Dobré ráno, svetlo tvých očí, dobré ráno, moje zemčka, možno chvíľu slníčko krátko čí, stále stráš, a ty v ňom budeš šťastný snídať, v tom kráľu živý zásy, pekná tá moja dcéra. Ach, tá moja nežná dcéra s nosom jak úhorka. Červený. Že by od rumu? Nie. To by som už dávno zišla z rozumu. Ach, či je krásna. Ale vy vlastne neviete, ako vzniklo jej meno. Nuž to bolo tak, že raz sa odfotila na Facebook v červenej čiapke, ktorú dostala od starej mamy na narodeniny. A v tej čiapke jej to poriadne seklo. Veď aj 250 lajkov dostala. A nejaký mudrc jej do komentov napísal, že vraj červená čiapočka. A odtedy jej už ani nikto ináč nepovie. Ideš opačmata jedna, nenažratá. Tam choď, myši chytať do Sabinova. Tam už prišiel chod, tak? Musíte, moja drahá. To zvyklo si letný čiapočku červený. Starka má žltačku, jednu celú zelenú. Vypni sa, nechníci. Doberý naši výborní, nech baba vyskočí zás jak srnka. Čiapočka, aha. Stará maň mi poslali SMS-ku, že sú chorá. Čiapočka, halo! Si online? Online. Rýchlo sa priprav do štartovacej polohy. Guľašik ju postaví na nohy. Viem, mamka, že stará mama je chorá. Práve čítam SMS-ku. Mám chorobu. Ale... Čože? Čo? Stará mama má suspektný icterus, čo je patologický stav, ktorý sa klinicky prejavuje so žltnutím kudisu, klésu, tulinovým podvázy, aj ostatných telárov mukosárom. Prízvuk bol, dúfam, dobrý a spôsobuje ho zvýšená koncentrácia žltého žlčového farbiva bilirubínu v krmej plazme. Či si ty len múdra, premúdra dcerenka moja, čistá doktorka. Hľa, náš medicíne utriusque doktor. Vieš, mama, že z hemoglobinu je potom odstránené ferrum, ktoré sa použije k syntéze nového sanguinálneho farbiva a bielkovinová zložka, tzv. globín, ktorá sa tiež recykluje a zvyšok hemu, teda porfírinová kosida, je postupne premenený na bilirubín. Vieš to? Neviem, bielý rubín. Jasne, odpadne. Joj, ty moja
doktore. Nech stará mať neutratí na lieky celý svoj dôchodok. Chlieb, koláčik a príbor som jej dala na spodok. A keď má už aj tie meniny, nazbiera jej maliny. Dobre, mamka, idem. Bež, moja, bež. Idem. Ale čo? Ako k nej mám ísť sama? A cez les, veď vieš, aký vie byť les nebezpečný. Neboj sa, veď máš mobil. Keby niečo, zavolaj. Dobre, zavolám. Idem. Ahoj. Ahoj. Papa. A pozdravuj starku. Pozdravím. Pozdrav, ahoj. Papa. Les nie je taký nebezpečný, ako sa mi zdalo. Nie. Veď je plný zvieratí. Aha! Rabotová straka! Ahoj! Straka, prileď k nám! Ja ti niečo prichystám! Trocha traku, trocha grúb! Prileď straka, dupe, dup! Taká som jaká. Ty si známa rabotačka! Taká si ty, taká moja milá straka! Ráta, aká strata, môj najkrajší prsteň, šup do blata. Taká strata. Čiapočka, škodu rátam. Nebo, najkrajší. Prestaň straky naháňať. No, a máš ešte aj vážnu krízu, ten vidí. Pamätaj sa, Marika, ty nie si kôň ako minule. Ty si predsa líška, prefíkaný travec. Poďme teda na vec. Chápem. Dalšie prázdniny daleko, všade mi dom blízko. To si mi presadíme. Svišný úboj precvičíme. Poď, Líšiša, poď. Pýtaj sa, kde tak veľmi chceš. Prečo sa mi neprizvieš? Nechci sa mi odpovedať. Lačná som. No dár, milá Líšička, modrička, premôž sa. Obdar nás svojim prenikavým umom. No tak, prečo v chladnej vode žabu bose nohy neozjabu? Keď je chladno, na dno skáčem, má tam skryté ohrievače. Jaj, odpoveď ako pre materskej školy. Že vraj, učiteľka. Nechaj, ale poďme na vážnejšie témy. Deť, plávanie zoštíhľuje. Čo robia veľmi zle? Tak na to, čo ja neodpoviem, lebo sama neviem. Preto sa ťa odpoveď na túto otázku vyhýba, lebo nie si veľiba. Sice... Ja sa teraz opýtam ja. Keď sa detský kukuričný olej robí z kukurice, ako je to potom s detským olejom, ha? Ty moderkyňo? No? Neznáš. Jaj, tá ty barzmúdra. No, barzmúdra, skoro ako ja. Dobrá si, veru Lieštička, motrička, dobrá si. Ale hladná. Kto obchádza kurín chlievy? Kto sa húska mlíška? Je to zlodej prefíkaný vlastným menom Líška. No už prosím, nemám chcenia. Hlad ma morí nesmierny. V hlave mám už veľký plán. Na fare si obed dám. Záčky, pávy, kúry, husy, mňa. Nech mi niekto brániť skúsi. Aha, brovce. Mravce!
pomôže. Poďte, poďte. Raz je to tak, modrá milá, čo si nepiplala, nekrmila, nemáš právo ukradnúť. Buďme v kľude a v pokoji. Ani ovcu nepodojí. Milan by jej veru dal, palicou by on ju uhnal. Ak by on nie, iný tu je. Strážca stáda nežartuje. Náš pán dekan ochránca. Ak by bol už zumovaný, pomocník je pristaný. To. Andrej, Varnáš, mravce, mravčeky, počkajte na mňa. Líška, drahá úprimná, moja snaha neslomná, sa dnes dosýta, vyvádza ma tento mesta kraj. Milý bratku, Bočko môj, tvoju briadku zmačalo, aj mesta mladého. Meska? No, čo počkaj, chutná veru, bude nielen na večeru, aj na obed zo 3 dní. Môže sa tu, ulice sama, bez ochrancu odovzdaná. Od tej chvíle nemám spania, nemám veru ani stania. Na čiapočku myslím včuľ. Pochutnáš si tomu ver, lebo ak nie, tento ker prehltnem aj z koreňa. Za priateľstvo vďaka veľká, dobrých správ si nositeľka. Z čiapočky ti kare dám. Žiadnej zloby naliehanie a neskôsi grillujeme, niečo si napacujeme, soteragu so
Vypočujte si oznámy miestneho rozhlasu. Súkromný podnikateľ z Poľska ponúka na predaj mäso, mäsové výrobky, najmä hovädzie. Poznávacím znakom mäsa je jeho výborná cena a kvalita. A smrod. Ďalší oznam. Klub seniorov pozýva... Môj bratku, milý, práve Počkaj. teraz oznámili mesko z Poľska. Čakaj. Máme tu chutné Postaň. napravené. Tá sebe istý všela kota. Ty liš červony, ty máš daným pustom. Na červený kapeľusku posmakuje sám. Dužím gustom. Kamže kam? Ľudí si len pochopnám. Ja idem k stanici cez ten les. A ty, Vlčko, čo tu chceš? Hľadám pod zub trochu trávy. Otrávili, dobre trávy. Vlčko, neklameš. Vlci trávu nejedia. A dievčatka nevedia. Ale vedia, pán Vlk. Veru vedia, ale odkiaľ nepovedia. Komu nesieš košíček? Starej mame, má dnes mena. Trošku som už unavená. Už je to len kúštiček. Pomôžem ti, potež sama. Nie, radšej chodím sama. A čím je tvoj ocko? Čím? Nech si za ním odskočím. Môj ocko je horárom. Pozná v lese každý strom. A má oheň v karabíne. Tak to je niečo iné. A dnes si ho nevidela? Práve tamto vlkom strieda, nedaleko tých stromov. Mám ti na ňoho zavolať? Nie, nemám kedy, bežím domov. Pozdrav starú mať. Pozdrav. Pravda. Tak skoro ty ma nenastrašíš, to by som, Janka, nebol psovitou šelmou, ak by som sa naľakal. Najprv zjem starú mamu a potom aj teba. Čebela Čakočka, čo by tvoju starú mamu potešilo? Pozri, koľko je tu krásnych kvetov. Čo keby si z nich natrhala starej mamy kvetečku? Máš pravdu. Aj malín je tu veľa, tu majú veľa zákuskov, aj chlebičkov je tu veľa. Zákusky, chlebičky. Máš pravdu. Také krásne kvety preto nemáme. Aké sú to tak? Ako krásne voňajú. Ako sa na mňa uspievajú. Ahoj, žabiači, ropučiači, a ty si krásny a nemáš ani veľké uši. To odľahlo mojej duši. Červená čiapočka. Kvák. Čo máš v tom košíčku, nože? Kvák. Guláši a chleby. A nemáš ani veľké zuby. Nevieš, rastú v tomto lese huby. Joj, ale ústa máš ako vráta. Budeš spevák ako tata. Ako no? Sane nôžky malé. Budeš majstrom vo futbale. Oj, kvák. Červená čiapočka. Čo máš ešte v tom košičku? Kvák. Koláčik a jablčko. Ale aké ty máš veľké oči? Oči veľké ako žiadne. Kvák. Čo nevidí, neukradne, tak? Iba otec nemá víno v zelenej tráve. Veď práve oči. Nože, a to ale ťak by sa tam nenašiel. Kvák. No tá už mohol. A sľuby jasno, mal si hneď skázať hlasno, v čom spočíva tvoje spásno. Tá, co ja si dám takú dorožka?
babička! Nie je to šlepa! Bojím sa, že tá mi neuverí. Tak kde si? Veď stojím celkom blízko. Som šlepa, posteľ je disko! Toto blízko! Tam ostáva, neprekne! To má tvoja babička, nepoznávaš ma? Áno, babička, ale prečo máš takú čudnú tvár? Joj, tak to som chorá, veľmi chorá. A tvoja stará mama si nechala urobiť plastickú operáciu. A prečo máš také veľké ruky? Jaj, tak aby som sa mohla škrabať na chrbte, nechcem už také ruky. Stará mama, a prečo máš také veľké a zarastené uši? Veď to mi slúši. Aby som ťa lepšie počula. A matové chlopky citlivo zlepšujú. Nože si pozri Wikipédiu. A prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla, tak sa mi s teba hlavka točí. A čomši celá ja kaška zarosnutá? Tak vidíš, jaká ja už baba glupá. Nemám ceky, radšej ja tulím do tej belavej crklej deky. Stará mama, a prečo máš také veľké zuby? Jaj, moja zmatka, v domu protézu, doktorka Pírova Jarmila, môžem dať číslo. Starú som darovala tomu Braucovi Edovi, čo tu išiel. Joj, tak ma prečo. A prečo máš také veľké ústa? Jaj, zvedavosť ťa neopúšťa. To aby som ťa mohol lepšie zjesť. Ale to je podlá lesť! Čo sú to za fóry tak skoro z rána? Fóry! V babkinej posteli tu vidím tohoto ožrava. Len poď ďalej od tých dverí. Máš pekné mesité líčka ako žiadna druhá. A statika bola už ostúra, no poď. Ty lapy kurka, vlastný, aký si? To si vybral. Pozor. Nie si ty plišačku, tak troška na hlavu. Lepšie si ja obzriem tohoto sprostiačka. Keď mu teraz v bruchu vládne infekčná žltačka. Čo? Žltačka! Au! Nečudo, že sa lesom nesie to zúfale vytie. To sa náš vlk pokúša zachrániť si holé žitky. Starku nám už vypľul, tuším, ten nezbedník chlpatý. Očistiť ju teraz skúsim od hlavy až po pety. A ten zbojník príučku má. Nebanujme, veseľme sa a tancujme až do rána bieleho.